Poprad má startovní číslo 605. No a parket JDC Czech Dance Masters je nyní náš inventář. Tatry. Vy moje sestry skalnaté, ešte ma pri vás nechajte. Vo svojej krehkej čistote spočinúť vo vás mi dovoľte. Tatry. Vy moja vrba bútľavá, zdôverím sa vám v obavách a zda ma počúvate rady. A zda ma očakávate, a zda ste blízke dušiam mladým. Ach, ako ste hore nad všetkým. Učím sa od vás pohľadu, neobzerať sa dozadu. Učím sa od vás pokoru. A ak aj prosím o radu, ak ľudský zmysel ochorel, buďte mi nežnou obnovou. Tak prezáhadne, tak dobovo. Tatry, vy moja druhá rodina. Pri stole večernom sa stretajme v nedeľu, keď slnko zhasína. Spoločne v rána dúfajme, dajme si šancu vzájomnú. Tatry. Vy moje nemé korene, hľadajúce zmierenie, nachádzajte vo mne seba, ako by som bola vaša. Ako by náš stvoriteľ sám nenechal sa neunášať. Tatry, vy kresby inak bohaté. Vy vôňa, ktorá stúpa hor. Nesúďte ma, lež objavte, tak ako svoju podstatu hôr. Tatry, vy moje sestry skalnaté, ešte ma pri vás nechajte. Vo svojej krehkej čistote spočinúť vo vás mi dovoľte. Choreografie Poprad, kterou pro nás připravila Daniela Zábojová a která